Dohady sa stanú skutočnosťou. Pôrodnica i neonatologické oddelenie v nemocnici v Partizánskom ukončia v polovici decembra svoju činnosť. Posledný pôrod by mal tak v Partizánskom prebehnúť najneskôr do 10. decembra. Dostali sme sa do stavu, kedy nie sme už schopní pracovnou silou toto oddelenie udržať a teda sme aj dosť pod limitom, kde bola stanovená posledná hranica 400 pôrodov ročne. Dnes máme 27. novembra a máme 259 pôrodov. Odišiel nám jeden neonatológ, to je tam ďalší problém. Tento krok sa týka zhruba 25 zamestnancov nemocnice. Tí, čo majú nárok na starobný dôchodok, zažiadali už o starobný dôchodok. Tí, čo spĺňajú kritérium 40-ročného dôchodku, takisto. Potom sú tam nejakí predčasní dôchodcovia. A potom sú tu naši zamestnanci, ktorí chcú tu zostať pracovať aj na iných pozíciách. Nemocnica i jej vedenie boli v neistote už od začiatku roka. Doteraz žiaden oficiálny dokument o zaradení do najnižšej kategórie v rukách nemajú. Zhruba asi od februára sa hovorilo o rôznych číslach, o počte pôrodov, nakoľko my sme sa pohybovali veľmi na hranici, pod hranicou. Samozrejme vznikol tu taký stav neistoty, zamestnanci sa báli o svoje pozície, rodičky mnohokrát sa pýtali, či to tu vôbec ešte funguje. Odklad reformy, ktorý nedávno avizovala nová ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková, je tým pádom pre nemocnicu bezpredmetný. Z môjho pohľadu tá reforma je absolútne nepripravená. Je nám všetkým jasné, ktorí robíme v systéme, že máme moc zariadenia a málo ľudí. Takže najdôležitejšia je tá personálna situácia. Tie vyjadrenia oficiálne sa schovávajú za kvalitu a dostupnosť a neviem, či celkom smerujeme k tomuto. Nemocnica sa teraz zameria na povolené programy. Budeme trochu expandovať, i keď v prezamestnanosti, tie činnosti, ktoré máme, a tie nosné činnosti budú interné oddelenie, neurologické oddelenie, oddelenie dlhodobo chorých, a teda intenzívna starostlivosť vrátane áro. Medzi oddeleniami, ktoré zostávajú zatiaľ zachované, patrí aj detské oddelenie. Zatiaľ by sa rušiť nemalo.